Priatelia, srdečne vás zdravím. Dovoľte, aby som vás privítal v tom mojom takom voľnom rozprávaniu z jazdových lyžiach. Na ne som si prichystal taký ľahúčky porovnávací test civilnej a FISovej slalomky od Štekly. Jedná sa o model Laser SL. Tí z vás, ktorí už dlhšie sledujete tie moje rozprávania, respektíve testy o tých jednotlivých modeloch, viete, že model Laser SL v tom civilnom podaní je moja najobľúbenejšia lyža. To dnešné rozprávanie bude zamerané nielen na taký ten popis tých technických a konštrukčných parametrov. Ja sa budem snažiť zamerať predovšetkým na rozdiel tých jazdných vlastnostiach. Možno sa mnohí pýtate, prečo sa práve budeme dnes baviť i o FISovej verzii, ale moje skúsenosti za posledné 2 roky práve s týmito ostrými slalomkami v podaní RD-čkovej FISovej verzie od Headu a od Elanu ma primeli k tomu, že sú to lyže, ktoré majú určito reálne využitie i v tom civilnom lyžovaní. Porovnávací test sa uskutočnil na rakúskom ľadovci Hintertux v rámci môjho októbrového výjazdu s tým, že som mal v dispozícii u oboch modelov dĺžku 165 cm, aby to bolo porovnávateľné. U oboch modelov, tak ako prikazuje už to samotné postavenie, to znamená ten level najvyšší, je uplatnená tzv. Sendvičová konštrukcia. To znamená od začiatku po koniec 2 titanolové výstuhy, vrchná i spodná, medzi nimi lisované sklolaminátové vlákno. To sklolaminátové jadro nebudem rozvádzať. Nájdete to v tých predchádzajúcich testoch v krátkosti. Mimoriadne nízka hmotnosť, stabilita tvarová počas tej životnosti lyže a samozrejme na to naväzuje i tá výborná ovládateľnosť. V podstate z pohľadu tej konštrukcie, tej stavby lyže, zásadný rozdiel medzi jednotlivými modelmi je v tom, že u FISovej verzie je po celej dĺžke a ploche pod hornou titanovou výstuhou dodatočne ešte sklolaminátová výstuha. Ona sa prezentuje takou červenou farbou, ale je to dané lepidlom. V úvode, respektíve na začiatku som si myslel, že sa jedná o karbónovú výstuhu, ale je to sklolaminát. Tento rozdiel, tá výstuha navyše, v zásade výrazným spôsobom odlišuje tie lyže z hľadiska tej ovládateľnosti. K tomu sa dostaneme neskôr. Do tej nastávajúcej sezóny 2013-14 oba tie modely vstupujú, by som povedal, takom atraktívnom, ľúbivom dizajne, ktorý bude platiť nasledujúce 2 roky. Výrazných zmien doznala geometria, ktorá sa odrazila predovšetkým na tom nominálnom rádiuse. U oboch tých modelov v dĺžke 165 cm sa ten nominálny rádius natiahol z 12,9 na 13,6 metra. To natiahnutie nominálneho rádiusu sa dosiahlo prostredníctvom zúženia pätky z pôvodných 99 na 97 mm, stred tradične 66 u oboch modelov. Samozrejme, tie rozmery geometrie sa uvádzajú len v tej civilnej verzii, ale nie je problém zobrať posuvné meradlo a zmerať si i tú FISovú verziu. V reále tá úprava geometria priniesla to, že u oboch modelov sa natiahla tá škála využiteľných oblúkov. Samozrejme výraznejšie to cítiť u tej civilnej slalomky, u tej FISovej verzie, tam ten rozsah bude od tých 4 do nejakých 18-20 metrov, v prípade tej civilnej verzie tam to pôjde cez 25 metrov. Maximálna rýchlosť prekvapujúco je vyššia u tej civilnej verzie, i v tej dĺžke 165 cm to bude na tej hodnote okolo tých 70 km za hodinu, v prípade tej FISovej verzie je 65. Samozrejme, ak sa tej civilnej verzii použije dĺžka 170 cm, ktorá sa už u FISovej verzie nevyrába, tak tá maximálka bude možno na tej hodnote až 75 km za hodinu a dosiahne sa predovšetkým tá vyššia stabilita tej rýchlosti. Takže z pohľadu tej geometrie, tých využiteľných oblúkov, tých rýchlostí medzi civilnou a FISovou verziou v podstate zásadné rozdiely nie sú. Z pohľadu kritéria ovládateľnosti však medzi oboma modelmi sú zásadné rozdiely. Civilná slalomka s tým, že nemá tú dodatočnú sklolaminátovú výstuhu, tak u nej tú flexiu odhadujem na úrovni 100-110 kP. To znamená, tá ovládateľnosť je výborná. Lyža je hodná lyžiarom toho levelu od 6 po 10, s tým, že tých krátkych dĺžkach je zvládnutelná i ženám.
Naopak, ak si zoberieme tú FISovú verziu, kde tá dodatočná sklolaminátová výstuha spôsobuje nárast flexie možno na hodnotu 140-150 kP, kde ten prienik je výrazne náročný. To sa odráža i na tej sile v tom nástupe do toho oblúka, predovšetkým tých čiernych zjazdovkách. Tamto chce už poriadneho športovca, poriadneho požíska. Z toho sa odráža i tá využiteľnosť tej lyže. To znamená, pokiaľ chcete lyžu na krátke slalomové oblúky, na tých čiernych zjazdovkách, tak je to vyslovene ten level 10. Pod to nemá zmysel ísť. Lyža vyslovene potrebuje svojho pána, chce to tlačiť v tom oblúku, pri tom prehraňovaní dodržať tú dynamiku. Z môjho pohľadu táto FISová verzia má reálne využitie i u lyžiarov, ktorí majú radi tie stredne dlhé carvingové položené oblúky na tých červených zjazdovkách. Tam tie nároky na tú silu ovládania už nie sú tak vysoké, to určito zvládnu i lyžiari toho levelu 9, samozrejme 10. Keď už v rukách držím tú FISovú verziu, takže krátke takéto zhodnotenie jazdných vlastností. Vynikajúce na tých čiernych zjazdovkách, tých krátkych oblúkoch, fantastické tých stredne dlhých oblúkoch na červených zjazdovkách. Výborná dynamika, vynikajúci, excelentný grip. Samozrejme, to všetko sa dá z tejto lyže dosiahnuť za predpokladu výbornej fyzickej kondície a vyjazdeného carvingového oblúku, či tých krátkych alebo stredne dlhých oblúkoch. Naopak, civilná verzia slalomky Laser SL je určená také tej širšej škále lyžiarov, tak ako som povedal, level od 6 po 10, určito si každý nájde to svoje. Či krátkych oblúkov, či tých stredne dlhých oblúkoch, nezadá si to i do tých dlhších oblúkov, výborné je to na tvrdom podklade, i napriek tej šírke stredu 66 mm z pohľadu takého toho zachytávania tých nerovností na tej rozbitej zjazdovke je to výrazne lepšie ako tá FISová verzia. To znamená i mierne do tých zhoršených snehových podmienok. V podstate, ak by sme u oboch modelov hľadali nejaké tie drobné rozdiely, tak ja som našiel 4. Špička u civilnej verzie kovová, pre ľavú i pravú lyžu rovnaká, u FISovej verzie asymetrická, plastová. Ďalej, tento švajčiarsky znak u civilnej verzie je plastický, priestorový, u FISovej verzie je zarovnaný do tej vrchnej fólie. Ďalším drobným rozdielom je priznanie tzv. Torsiotech systému, to znamená spevnenie lyže tej centrálnej časti. U civilnej verzie je tu ten náznak toho systému, u FISovej verzie ho nenájdete, keď tam v reále je. Tým štvrtým rozdielným prvkom je tvár, respektívne ukončenie pätky oboch lyží. V tej civilnej verzii je tá pätka viac stiahnutá na konci, keď tá šírka tu je rovnaká, to znamená, civilná verzia je výrazne, by som povedal, taká tolerantnejšia tým chybám. Z tohto kritéria reálnosti využitia civilnej verzie nechcem haniť ani FISovú verziu. Tá porovnaní s modelmi FISovými od Headu alebo od Elanu má výrazne príjemnejšiu tú pätku, to znamená, v reále tá päta nie je tak agresívna a nebude kopať. Tak ako je obecne známe, švajčiarsky výrobca štekly nerobí rozdiely medzi civilnou sférou a lyžami z produkcie tej FISovej. Tie materiály sú absolútne zhodné, predovšetkým to vidieť na tej kvalite hrán a tej sklznice. Vynikajúci sklz, točivosť, zrýchlenie, to nemá konkurenciu. Uhlovanie hrán z výroby. Vertikálne 88, horizontálne 1 stupeň. Kvalita maximálne najvyššia, žiadne známky po tých brúsnych kameňoch, hrána po celej dĺžke ako zrkadielko. V prípade oboch testovaných modelov sa lyže kombinovali s podložkou a viazaním od talianskeho výrobcu Wist. V prípade civilnej verzie bolo tam 12-kové viazanie, v prípade FISovej verzie 14-kové. Samozrejme, tých kombinácií v prípade oboch modelov je viacej. V reále civilná verzia si zaslúži v slovenských a českých podmienkách kombinovať s viazaním od 11 vyššie. Vo Švajčiarsku sa to kombinuje i so Salomonom Dinu 10, ale to naozaj nie. V prípade FISovej verzie tam odporúčam od tej 12 smerom vyššie.
Cena kompletu, to znamená lyža, viazanie, podložka, je tej kategórii na tých 1000 eur. Ja to nebudem komentovať, samozrejme je to štekli, je to kvalita, nevyrába sa to v nejakej nadprodukcii, to znamená, nečakajte, že na konci sezóny tam budú vyslovene výpredaje za polovičnú cenu. Priatelia, ja som tento porovnávací test nerobí len kvôli štekli, ale obecne. Vy mi často voláte, pýtate sa na FISové verzie, či už obráček alebo slalomik. Často sa dozvedám, že máte 80 kg, poprípade, že to hľadáte pre frajerku alebo pre dceru, ktorá má 45-50 kg. Ja viem, že mnohí sledujete ten svetový pohár a potom si nejakým spôsobom zafixujete, že áno, toto je to najlepšie, ale v svetovom pohári sú borci, ktorí dennodenne trénujú, ktorí tú lyžu poznajú dokonale a dokážu ju prehnúť v každom oblúku. Pokiaľ sa to neurobí, lyža je vašim pánom, to lyžovanie potom bolí a nemá to zmysel. Z môjho pohľadu ja si myslím, že lyžovanie má byť happy a fun a vy musíte cítiť, že kombinácia vy a lyža ste na jednej úrovni. Toľko na dnes. Ďakujem.